čo tu chceš? Presvedčil som Radka, pacienta s rakovinou, aby išiel na operáciu a idem ho operovať s Rebekou. No nie, nejdeš. Prosím? Toto je plánovaný chirurgický zákrok, ktorý spadá pod moje oddelenie, takže si ho zoperujem ja. Ešte dnes ráno ten pacient svetosvete tvrdil, že na žiadnu operáciu nejde. Ja som ho presvedčil, takže je to môj pacient. Počúvajte, kľudne ho operujte spolu, ja tu naozaj nemusím byť. Ale nie, ty tu budeš. Tu ide o princíp. No, nerád sa opakujem, ale v tejto dobe by to malo byť už zjavné, ale ja som primárom chirurgie a tento pacient spadá pod môj rajón. Ale prosím ťa, odkedy sa tu my hráme na rajóny? Veď nás tu je tak málo, že operujeme všetci všetko podľa toho, čo a kde treba. Naozaj si tu teraz ideme robiť prieky a hádať sa o pacienta? Ale nie, žiadne prieky, len ty nerešpektuješ autority a mal by si. Že čo? Že nerešpektujem autority? Chod do ryti, balok. Tomu chalanovi ide o život, každú chvíľu sa mu môžu rozpadnúť stavce a poškodiť mu miechu. Ak by som na ňo ja nezahral ráno 300 ročia, tak neleží tu na stole, ale chradne a zomiera niekde doma. Ale dobre, ak chceš, tak si ho zoperuj sám, pán primár, pre mňa, za mňa. A potom sa nezabudni vycapiť na nástenku sám seba ako primár mesiaca ty. Vieš čo? Čaute. To si trochu prehnal, nemyslíš? A ty nemyslíš, že sa najskôr mal asi opýtať? Ale ty tu na čo riešiš nejakú byrokraciu a vyvyšuješ sa tu? Naše oddelenia sú dávno organicky prepojené, tu už nikto nerieši, komu čo patrí. Koľkokrát si ty riešil urgent? No lebo to bola znúdzecnosť, ale nemalo by to tak byť. A kým to nezačneme robiť tak, ako sa to má, tak nikdy sa to nezmení. Vieš, čo si ja myslím? Že toto je osobné. Nie je. Ty ma tak serieš. Vieš, ak ma ty už strašne serieš. Ty si jak jeden malý chlapec. Jak jeden malý, sprostý chlapec, ktorý robí jednu chybu za druhou a pritom sa tvári, že to chyba nebola, ale že to bol zámer. Ty celý si jedna veľká poza! Čo? Napríklad ten tvoj bezdomovecký van, ktorým nás tu ohoruješ mesiace a pritom máš jeden brutálny byt na nábreží. Alebo vieš čo? Ako mňa nechceš, pretože miluješ svoju bývalú, ale pritom ty ju vlastne nemiluješ. Ty vôbec nevieš, ty si jedna maska, hra, poza. Nech sa páči, choď si operovať na svojom piesočku. Prepáč. Počuš, Rebeka, prepáč mi to. Dobre, nehádajme sa, pacient tu leží na stole. Veď práve. Dobre, idem pre Adama. Prosím ťa, poď tam so mnou, s nami. Počuješ, máš pravdu. Zvládneš to aj sám. Teda vlastne s Rebekou. Adam, prosím ťa. Na čo toto bolo dobré? Dobre, máš pravdu. Prestrelil som to. Na čo to bolo dobré? Ponižiť ma pred Rebekou za to, že ty si primár a ja nie? Ale o to nejde. A práve o to ide, že o to nejde. Lebo tu ide furt iba o tú Rebeku. Adam, ja... Prepáč mi to. A. Čo by sa bolo stalo vtedy, keď k tebe došla a ja by som tam neprišiel? No odpovedz mi, čo by sa bolo stalo? Čo, ako to mám vedieť? To nemyslíš vážne. Adam, prosím ťa, poď tam. Je to tvoja operácia. Ten chalan si ťa zaslúži a ty si zaslúžiš jeho. Budem ti asistovať. Ty budeš tak možno nakoniec šiť. Chod do ryti.